Hej? Kupujem ďalšiu. Dobre. Tak aká je tá stavka na tom obraze? Tak počkej, nahraj to. No ja počúvam. Naše nahraj má, ja to poviem. No hovor. Ale povedz keď. Môžeš? Tóno kúpi pol litra becherovky. No. Počkaj, dám zoom na to. Zoomni to. Áno. Paráda, vidno dobre. Ak ja vypijem túto becherovku, on kúpi pol Počkaj, litra dám zoom, olej. že je celá. Na budúce bude celá. Je celá, dobre. Ja to, že vypije. No. Áno, Áno, súhlasím s tým. Súhlasíš? Áno, súhlasím s tým. Dobre. Koľko tu máš tých albumov? To je perfekto. Je extrémov? Jeden. Jeden, ktorý... Skotý to. Ešte nie, prosím. Nie, ja mu poviem. Čo je zaujímavé na tom? No povedz. Krát to vystrínime. Už som to vypol, to ja ale tak držím. No. No už ti dám, už si v obraze, ja ťa celý čas vidím. Už vidím stále tú červenú šiltovku nad... Marcelovi tam niečo Už pláva. nevidím. Už nie. Teraz sa vidím červenú šiltovku. Si chcel niečo povedať, Miguel? To je šiltovka. Áno. No už vidím iba šiltovku, už nevidím tvár. Dobre, už tam nič nedeje.